Ahojte, dnes si predstavíme produkt od firmy Foliatek. Je to Plastidip na kolesa a na doplnky na vozidle. Dneska si s ním nastriekame autičko Renault Twingo, budeme striekať kolesa a nejaké doplnky, takže môžeme sa do toho pustiť. Takže to, čo som si uchmatol, je veľmi dobrá pomôcka pri striekaní sprejom. Je to v podstate pištol, ktorú nasadíte na sprej a aplikuje sa jednoduchšie. Viete to použiť ako jednoduchú pištol. Poďme ďalej. Takže balenie Foliateku obsahuje 2x400 ml sprej farby, ktorú si viete vybrať podľa vzorkovníka. Obsahuje čistiace obrusky 4 kusy, s ktorými si jednoducho viete odmasniť požadovaný produkt, ktorý idete striekať. Takisto obsahuje aj rukavice, aby ste boli čistí pri práci. Náhradnú trysku, ktorá sa nám niekde stratila, takže náhradná tryska. A ešte obsahuje krycie kartičky na ochranu pri striekaní diskov, aby sa pneumatiky nezastriekali. No, takže máme hotovo. Nastriekali sme si disky s Plastidipom od Foliateku. Používali sme, nemám tu pištol v ruke. Používali sme takúto pomôcku, pištol, s ktorou si viete uľahčiť prácu. Zo začiatku to bolo obťažnejšie, ale keď sme si na to zvykli, tak to bolo veľmi dobré. Veľmi dobrá pomôcka. Striekali sme si 4 kolesa o veľkosti 14, čo nás samotných prekvapilo, že stačil na to jeden sprej, 400 ml. Pri väčších diskoch budete potrebovať určite aspoň 2 spreje, treba s tým rátať. Ako nová farba kolies pristane ku vozidlu, posúďte sami a vidíme sa do budúcna. Ahojte.